Ahojte, tu Peter z internetového obchodu gamershop.sk alebo ultragame.cz a prinášam vám video, v ktorom si ukážeme, ako si nastaviť program Uplay do češtiny. Je to veľmi jednoduché. V programe Uplay si klikneme úplne hore vľavo, vedľa News sú také 3 čiarky, na ktoré klikneme a zobrazí sa nám menu. Klikneme na menu Settings a hneď v prvej záložke General máme sekciu Interface Language a tú sekciu zmeníme na čeština. Následne, ako to zmeníme na čeština, tak nám tu na program Uplay píše, že aby sa zmenil jazyk, tak je nutné reštartovať program Uplay. My klikneme na modrý odkaz Restart Uplay. Následne sa nám program reštartuje. Ešte raz sa prihlásime znova do programu Uplay. A keď sa nám program Uplay otvorí, tak ho už máme v češtine. Vidíme tu správy, moje hry, obchod. Takto sa nám bude o mnoho jednoduchšie orientovať v aplikácii Uplay, nakoľko ju máme v češtine. Je to veľmi jednoduché a rýchle nastavenie. Za gamershop.sk a ultragame.cz vás zdraví Peter.